Chris Bumstead, najznámejší bodybuilder v súčasnosti a fitness ikona po celom svete. Pred pár týždňami vyhral svoju 6. Classic Physique Olympiu a oznámil odchod do dôchodku. Avšak týždeň po tomto vyhlásení internet zbúrala správa, že jeho posledné predstavenie napokon bude až v susednom Česku na Prague Pro. Takže som bez váhania zajednal ubytko a kúpil lístky na súťažný víkend. Takže nachádzame sa v Prahe, sú nejaké 3 hodiny, takže mám ešte približne 5 hodín do príťažníku večerného, preto si idem čas skrátiť do fitka. Idem vyskúšať nové Next Move a určite vám niečo natočím aj z fitka, z tréningu a hodím vám super sesiu. Takže hodnotenie Next Move. Za mňa som čakal asi trošku viacej, bol som na tu a za mňa som si predstavoval trošku minimálne väčšie možno. Takže stroje boli fajn, boli nové stroje, ale okrem toho, neviem, čakal som niečo viacej. Jednorazový vstup stál 20 €, takže takmer 20 €, no 400 korún. Takže som od toho čakal trošku viacej, ale celkovo OK. Nič extra, ale zacvičil som si fajn. Zajtra idem do Smíchova, tiež Next Move, takže uvidíme, čo to bude. Fitko ma teda veľmi nenadchlo, okrem tejto vecičky, čo bolo absolútna bomba. Videl som to niekoľkokrát na Instagrame, alebo teda na TikToku, ale naživo si to vyskúšať bolo celkom fajn. A úprimne sem to domov. Ale kvôli tomu som sa sem netrepal. Trepal som sa sem 5,5 hodiny slovenskými železnicami, preto, aby som sa popozeral na poriadnych, namakaných, polonajých chlapov na stage. To neznie až tak dobre, keď to povie človek na hlas. Ale hej, každý sme nejak. Expo ako také veľké nebolo. Bolo to síce fajn, ale čo ma zaskočilo, bola veľkosť stageu a počet ľudí. Absolútne som padol na zadok z tej atmosféry, keď legenda vstúpila na stage. Semifinále podľa mňa dopadlo absolútne dokonale a skončilo sa vyvolávaním Chrisa, Martina a Shona. Život títo chalani vyzerali ešte lepšie ako na fotkách a nemohol som sa dočkať ďalšieho dňa. Ďalší deň, hneď ráno som išiel znovu na Expo, kde som sa teraz odfotil len s Ursom a v podstate som išiel hneď naspäť do obede. Aj po obede som trávil viac menej v Prahe, išiel som si trošku zacvičiť, popozerať mesto a o 5:00 začalo znovu finále. Ladies and gentlemen, please welcome on stage, Chris! I'm too brave and so untrue.
from United States of America, Sean Korea. Z 212 velmi povedený přestup mezi Openy. Druhé místo, second place. Competitor number 5, Chris Bumstead. The winner of EVOS Prague Pro 2024 is from United States of America, Martin Fitzwater. Takže záver, to za mňa jedno najlepších víkendov v živote mám za sebou. Ja ako bodybuilderský fanúšik som si to užil naozaj neskutočne. Všetci boli super milí, či už Urs, Martin, všetci, čo som takto osobne mohol stretnúť, tak boli naozaj super, takže zážitok neskutočný, užil som si to naozaj extrémne. Atmosféru, ktorú spravil Sibam, to sa naozaj nedá popísať. Ak aj nie si bodybuilderský fanúšik, tak by si to určite užil a určite odporúčam podobné väčšie bodybuilderské súťaže pre hocikoho, kto sa o tento šport aspoň trošku zaujíma. Nie je to úplne najlacnejšia záležitosť, ale určite to za mňa tako stojí. Pravdepodobne už asi Sibama neuvidíme na stage, ale pravdepodobne príde budúci rok ako host, takže určite, ak už sú teraz lístky na EVOS, kupujte. To je asi všetko k tomuto videu. Ďakujem všetkým, čo ste pozerali. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.